Tento zápas hodnotím ako veľmi dobrý z našej strany, pretože sme si vlastne dodržali to, čo sme si povídali pred zápasem a hrali sme zodpovedne v obrane. Neviem, čo ich povídal na konci, asi prevládli u týmu bolce emócie, a takže si to pokazili vlastne, lebo sa poslali do oslabenia, dokázali sme toho využiť a som rád, že sme vyhráli. A myslím, ja som si veril od začiatku, vlastne to sme sem došli a myslím si, že ich ešte aj potrápime ďalší zápas a budeme sa snažiť otočiť. Myslím, že v Čiu sme práve našli tú taktiku, ktorá na nich bude platiť a myslím, že si povíme a budeme ju dodržiavať. Myslím, že včera, keď sme vyhráli, lebo mali vlastne mečbal, tak v psychickej výhode by sme mali byť my.